Pekne pozdravujem, pán riaditeľ. Robert Fico pri telefóne. Dobrý deň, pán premiér. Zdravím vás. Pán riaditeľ, už sme mali jednu pizzušku s pánom ministrom, kde sme museli vysvetľovať nejaké body z toho vašeho stravovacieho plánu, že budete dávať na pizzu prísady, ktoré majú nejakú čudnú chuť. Potom bola nejaká brinza podobne. A teraz ma fakt mrzí, že vám to hovorím, ale nechápem, kde na tie hovadiny chodíte. Jednoducho nerozumiem tomu, aby som ja teraz vysvetľoval verejnosti, že niekto bude dávať na pizzu brinzu. Vážne vás chcem poprosiť, stiahnite celý ten nezmyselný stravovací plán, pretože ak máte na niekom niečo skúšať, tak skúšajte na svojich ľuďoch, skúšajte svojich svokrách, skúšajte na deťoch, na manželkách, ale nebudete na mne skúšať brinzu, aby som potom chodil vonku s nejakými plienkami. Možno mi teraz poviete 1000 technických detailov, že ako to je, že to myslíte úplne inak. Fakt je ten, že v menučku to je takto prezentované, že ideme skúšať na nás ľuďoch, ideme šetriť na nejakých ľuďoch, ktorí majú zápal brucha, ideme skúšať na ľuďoch, ktorí majú nejaké tetovanie. Mne to od rána do večera robí problémy. Vo mne sa pizza s brinzou obracia v žalúdku a potom to vyvraciam. Nemôžete ten nezmyselný stravovací plán stiahnuť, hodiť do koša, skúšať inde, kde sa dá. Ja budem robiť všetko preto, aby pizza s brinzou zmizla zo sveta, aby sme vedeli veci riešiť, ale fakt, mútite pizzu s brinzou úplne zbytočne. Myslím to v dobrom teraz, prosím vás, hoďte to do koša. Je to nezmyselné, je to niečo, čo nemôžem nikdy podporiť a dobre viete, že vám neprejde ani pizza s brinzou, neprejdú vám ani banány a neprejde vám ani kyslá kapusta. Nič takéto by som ja nemohol v živote podporiť. Buďte tak dobrí. Však buďte normálne do polohy takej, že tu sú nejaké chute, ktoré sú overené, toto nemôžem rešpektovať. A hovorím to s úplnou vážnosťou. Ak môžem len jednu vec, veľmi ma mrzí tá situácia, ktorá v tomto veľmi sme podcenili tú komunikáciu, tie návrhy, ktoré tam sú stiahnené, a on sa netýkajú ozdravného plánu. Snažíme sa to vysvetľovať, veľmi sa to spája, ale stiahneme ich a tá komunikácia vznikla tým, že naozaj sme podcenili to, že keď my dáme návrh na ministerstvo, že sa z toho stane mediálna téma, na budúce to určite urobíme ináč. Viete, pán riaditeľ, viete, každý s radosťou podsunie zákazníkom čokoľvek, čo môže úplne zbytočne poškodzovať žalúdok. Viete, a sám ste o tom presvedčení, že by som nikdy s takýmito návrhmi nesúhlasil. Prosím vás, zastavte to, hoďte to do koša, urobte pre mňa za mňa nejakú tlačovú konferenciu a to vysvetlíte, ale toto nikdy neprejde cezo mňa, dobre? A keď budete mať nejaké návrhy, predtým, než niečo napíšete na papier a niekde s tým pôjdete, dojdete sem, dohodníme sa, čo sa dá a čo sa nedá. Ja chápem, že situácia pizzerii je neľahká, že peniazy nie je dostatok, napriek tomu som prislúbil ministrovi, že nájdem nejaké recepty, aby sme našli aj možnosti na opečenie iných projektov, ale nerobme zle, lebo ľudia potom nadávajú, frflu a vyzerá to smiešne. Prosím vás o to. Dohodnutý? Hovorím, mrzí ma to, tie návrhy sú 2 týždne staré, teraz ich vytiahali, už sa to určite nestane. Ďakujem pekne. Prajem všetko dobré, pán riaditeľ. Majte sa, pekný deň.